Ahojte, moji milí priatelia, vítajte pri dnešnom videu a historicky prvom mojom videu s dokončenou omalovánkou. Je to prvá dokončená omalovánka za celú moju éru kreslenia. Ja som začínala, alebo s omalovánkami som prvýkrát prišla do kontaktu na jeseň 2015, ale to som kreslila aj 16, tak pomenej, ja sem tam, ono sa to potom postupne rozbiehalo. A za celé tie roky je toto prvá omalovánka, ktorú sa mi podarilo dokončiť. Je síce pravda, že ja nemám žiadnu snahu nejak dokončovať omalovánky alebo sa venovať jednej, pretože tí, čo ma poznajú, vedia, že ja mám rada zmenu a robím na kadečom a tak ďalej. Ale túto som sa rozhodla, že by som teda chcela dať na jeden záťah. Bolo to aj kvôli tomu, že som tam kreslila s vybraným typom farieb a chcela som tak nejak tú predstavu, ktorú mám, udržovať v hlave, lebo toto býva občas problém, keď sa rozpracuje obrázok a po nejakej dobe sa človek k nemu vráti, tak zistí, že už to zrazu cíti farebne úplne inak a úplne inak by to spravil a býva to trochu trápenie dokončiť, takže to som preto chcela, ale cez to všetko mi to trvalo pomerne dlho. Ja som si tu urobila značku, ja som začínala v máji 21 a skončila som včera. Takže pomerne dlho som ju vymalovala, ale je pravda, že som nepracovala len na nej. Ja som popri tom robila x iných vecí. Zistila som počas kreslenia, že môžem v nej pracovať iba cez deň, počas denného svetla, lebo ako za chvíľku vidíte, ak ju nepoznáte, je pomerne detailná. Čo sa týka ilustrácií, mám taký pocit, že z piktúry, čo som videla aj iné listovania, tak toto je snáď jedna z najdetailnejších. Takže niečo pre trpezlivé asi povahy. Ale inak ilustrácie super. Rozmýšľam, či som ešte k tomu niečo chcela, ale asi všetko. Poďme sa na to vrhnúť. Ja vám ju najprv ukážem, ak by ste niekde nepoznali. Je to vlastne takéto reporelo. Takáto rozkladacia knižka, inak v týchto záhyboch, kde sa vlastne tá knižka skladá, sa to dosť zle vymalováva a tým ohýbaním neustálým pomerne rýchlo tam tá farba zlezie dolu. Ale tak je to, bohužiaľ. Takže tak to vyzerá tá knižka celá a ja vám ju skúsim postupne takto ukázať. Čo sa týka materiálov, tak na veľké plochy som používala, na pozadie na nebo som dala kuretake, akvarelové farby, to je vlastne všade jednotné. A na zem a na tieto strechy som používala Dervent Graffitin, to sú vodou rozmývateľné s takými fajn zemitými odtieňmi, tak sa mi sem presne hodili. No a na zvyšok obrázku, na všetky tie domčeky, postavičky a tak ďalej, som potom používala čisto polychromovsky, s ktorými sa tu kresilo super. Ja som si povyberala všetky tie zemité odtiene, ktoré mám. A snažila som sa to vyfarbovať v takom duchu tých hnedých farieb a zelených a tak. Chcela som sa vyhnúť nejakým rúžovým, žltým a podobne. Tak snad sa to podarilo, lebo taká bola predstava. Inak veľká pochvala ilustrátorovi, má neskutočnú fantáziu, tie postavičky sú v pohybe, v činnosti, no keď sa ponoríte do toho obrázku, tak sa tam deje strašne veľa vecí. Ešte čo som možno mohla povedať, ten obrázok alebo tá omalovánka vlastne začína tým, že vstupuje sprievod do mesta hradnou bránou a vlastne postupne prechádza stredovekým mestečkom, kde je možno nejaký trh a sú tam proste rôzne postavičky a na konci tej omalovanky vlastne je ďalšia brána, z ktorej nejakí návštevníci vychádzajú. Čiže postupne prechádzate takým mestečkom stredovekým. No, neskutočná fantázia toho ilustrátora, ktorý tú omalovanku namaloval. A tu je záver. Takže
Toľko z mojej hotovej malovanky. Snaď sa mi to podarilo natočiť tak, aby ste z toho aj niečo videli. Tak sa teším ja z mojej hotovej malovanky a vy niekedy na budúce snáď na nejaké ďalšie video. Ahojte!